Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie Tomášovi Sobotovi a jeho tímu. Moje meno je Henrich Varga a ako ste počuli, som poradca primátora mesta Nitra, okrem toho som krajský poslanec a áno, a kandidát na župana Nitrianskeho samosprávneho kraja, teda na predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Ale to je to menej podstatné teraz, pretože vás určite všetkých zaujíma, ako viete pomôcť k tomu, aby ste žili v lepšom, krajšom, prosperujúcejšom, fungujúcejšom meste. A ja nemám prezentáciu, ja mám len slova, takže ja vás obrázkami nepoteším, naopak budem vás trápiť slovami. Ale ešte musím spomenúť, že Trenčínu gratulujem k Európskemu hlavnému mestu kultúry, napriek tomu, že pre nás to bola veľmi horká pilulka, ktorú sme museli prehltnúť, lebo nám vyfúkli to Európske hlavné mesto kultúry. Ale každopádne sláva víťazovi, lebo boli skvelí a sú skvelí a ja verím, že to budú mať tento rok úplne parádne a podľa tých obrázkov a podľa toho všetko to vyzerá, že to naozaj tak bude. Prosím vás, vy tu ste určite taký mix ľudí, časť Tomášovho tímu, časť ľudí, ktorí sú možno že nejakí takí jadroví fanúšikovia a podporovatelia Tomášovi a potom ľudia, ktorí ho poznajú menej alebo vôbec. Prečo ste tu? Prečo sa zaujímate o takéto podujatie alebo o Tomášovú kandidatúru? No, chceme si vypočuť, ako sa riešiť to, že sa mestne znižuje počet obyvateľov. OK, prečo sa znižuje počet obyvateľov? Niečo ďalšie? Ako ekonomicky nakopnúť mesto. OK, dobre. Pán vzadu? Tomášovi dlhodobo verím. Poznám ho a chcem ho podporiť. Čo vás v Bystrici možno vyrušuje, hnevá, čo by mohlo byť lepšie? Strategický investor. Sme jedno krajské mesto, ktoré nemá absolútne žiadno. Strategický investor, OK. Niečo ďalšie? Organizovaná sociálna oblasť. OK. Aj vzdelanostná. OK, čo to znamená? Znamená to, že sa nepodporujú sociálna oblasť, sociálne služby a ani vlastne v rámci školstva, vzdelávania. OK, dobre, čiže je to mix vecí. Áno, pane? Hej, vysoká škola v Banskej Bystrici je dosť neaktuálna. Je bol ten stav, že podnikateľi na to, aby možno podojiť, nič iné. Dobre, je to nejaký mix vecí a aj vzhľadom na to, čo zaznelo od predrečníka a čo hovoril ešte pán Bartík predo mnou, to všetko sú skvelé veci a každú jednu vec z toho môžem podpísať, lebo k fungujúcemu mestu patrí aj fungujúci mestský úrad alebo fungujúca radnica, patria k tomu fungujúce, funkčné verejné priestory, verejné priestranstva, ale to všetko sa dá spraviť jedine vtedy, keď vyhráte voľby. Ja predpokladám, že asi ste tu, pretože hľadáte nejakú formu nejakej zmeny, nejakej obnovy, nejakej modernizácie toho, ako je toto mesto riadené. Ja keď som sem išiel, premýšľal som, že ako to budem koncipovať, to, čo budem hovoriť, ale začnem možno tým, že pred 8-10 rokmi ja som nemal na sebe ani sako, ani kravatu, bol som taký obyčajný týpek z Nitry, ktorý sa poznal tak okrajovo s Marekom Hatasom, súčasným primátorom, a keď sa začalo rozprávať o tom, že by Marek Hatas išiel kandidovať na primátora, tak to v Nitre vzbudilo takú úžasnú vlnu záujmu o veci verejné. Pred tými voľbami v roku 2014 to boli voľby, bola účasť v Nitre 24% v komunálnych voľbách. 24% ľudí rozhodlo o tom, že sa tretíkrát stal primátorom nominant dnes vládnej strany, zase Smer. My ako mladšia stredná generácia sme s tým neboli spokojní, ale zároveň sme s tým ani nič nerobili. A prišiel impuls. Začalo sa šuškať v kulároch. Marek by išiel kandidovať. A to bolo úžasné, povzbudzujúce, pretože zrazu sme mali takéto svetlo niekde, že o niekoho sme sa vedeli oprieť. A dali sme dokopy partiu ľudí, možno podobnú ako dáva, alebo dal dokopy pán Tomáš Sobota. A dostali sme sa napokon až k tej zmene. Tá cesta k tomu bola poctivá, bola pomalá, ale ja vidím, že aj tu máte našliapnuté k tomu, aby niečo takéto prišlo. A potom sa dajú tie veci ale naozaj veľmi dobre meniť k lepšiemu.
ten základný bod je, ako som hovoril, treba uspieť v tých voľbách, aby ste možno priniesli do toho úradu niečo modernejšie, niečo fungujúcejšie, niečo lepšie. My keď sme tie voľby vyhrali a prišli sme v roku 2018, na sklonku roku 2018 na úrad, tak sme zistili, že tam niektorí ľudia nepoužívajú na úrade počítače. Používali zápisníky na prácu, alebo keď poznáte systém T602, to bolo tam dokonca, niektorí sa smejete, viete, čo je T602. A ja neviem, ako to je v Bystrici, samozrejme. Ja vám nedám návod na Bystricu, to si musíte vy sami pozisťovať a máte tu Tomáša Sobotu, ktorý to možno, že vie. Ale z pozície toho mesta sa dá strašne veľa spraviť k lepšiemu. Nie sú to len verejné priestranstva, to sú veci, ktoré vedia doslova niekedy zachraňovať ľudské životy. Jedna z prvých vecí, ktorú sme my urobili, bolo, že sme išli a prijali sme všeobecne záväzné nariadenie na zákaz hazardu v meste. V Nitre, ktorá má 76 000 obyvateľov, bolo 42 herní. Ja neviem, ako to máte v Bystrici. Máte tu herne? Máte tu herne s tvrdým hazardom? Také tie s tými automatmi, kasína. Končia, výborne. A nám sa to v Nitre podarilo z toho semenišťa, toho hazardu premeniť na mesto, kde dnes herňu nenájdete. Namiesto toho je tam fitko, je tam kaderníctvo, sú potraviny a tak ďalej a tak ďalej. Vy tu máte svoje špecifické problémy a vy viete to mesto veľmi funkčne meniť k lepšiemu. Napriek tomu, že tento štát úplne nefandí samosprávam, to asi tí, ktorí sa zaujímate o samosprávy, viete, pretože tento štát si moc centralizuje si peniaze a tento peniaz nie je taký, ako by mal byť. Ale to mesto stále má veľa nástrojov, ako meniť veci k lepšiemu. Nám sa podarilo napríklad otvoriť verejné obstarávanie, zákazku na mestskú hromadnú dopravu. My sme mali úplne staručké autobusy, rozpadnuté a predchádzajúce vedenie radnice to hralo na toho istého dodávateľa tej mestskej hromadnej dopravy, ktorý tam bol predtým. To znamená, že keď sa nechce, tak veci vedia zostať pri starom. Jednoducho bol tam nejaký dodávateľ, verejné obstarávanie, súťaž sa písala takým spôsobom, aby to bolo plus minus šité na jeho podmienky a zostal by status quo. Prišli by nejaké nové autobusy v nejakej kvalite. Nám sa podarilo tú súťaž otvoriť a prvýkrát v histórii Slovenska sa do súťaže na mestskú hromadnú dopravu na Slovensku prihlásil viac ako jeden uchádzač. My sme mali 3 uchádzačov. Ono to, aj to môže znieť smiešne, že iba 3 uchádzači, ale to je naozaj biznis, ktorý je pomerne úzko profilovaný a tých firiem nie je až tak veľa. A získali sme cenu, na ktorej sme šetrili a šetríme doteraz 1 000 000 eur ročne. To sú peniaze, ktoré sa potom odrazia v tom mestskom rozpočte a viete to dávať do iných služieb. A jedna vec, čo nás trápi asi úplne všetkých, rozpadnuté cesty, chodníky, to sú tie základné veci o verejnom priestore. My tiež riešime veci, ktoré sú také tie nadstavbové, o ktorých rozprával pán Mirza. To znamená, aby ten verejný priestor mal nejakú pridanú hodnotu. A možno, že spomeniem potom pár vecí, ktoré sa nám aj v tomto smere podarili. Ale k tým cestám a chodníkom. Keď sme si vyšliapli na to, že akým spôsobom sa robia verejné obstarávania na mestskom úrade v Nitre, tak sme zistili, že s prísnením verejného obstarávania vieme šetriť niekde 30% na tých zákazkách. Kam išli tie peniaze v minulosti? To už nedopátrame, že kam tie peniaze išli, ale začali sme šetriť výrazne na týchto základných infraštruktúrnych veciach. A keď sa bavíme o tom Európskom hlavnom meste kultúry, alebo keď o tom bola taká veľká reč, okrem tej základnej infraštruktúry a veci, ktoré sa týkajú toho základu v tom verejnom priestranstve, nám sa podarilo po 20 rokoch sfunkčniť historickú národnú pamiatku Kino Palace. Vy to veľmi dobre poznáte. Získali sme na to eurofondy. To znamená, že mesto vie byť veľmi šikovné a veľmi dobré v čerpaní eurofondov, keď sa chce, keď na to dostanete na ten úrad kvalitných odborníkov. A z našej skúsenosti vy viete na ten mestský úrad dostať kvalitných ľudí. My sme tam dostali desiatky naozaj špičkových odborníkov, ktorí majú chuť pracovať v tej samospráve a
ten pojem toho úradníka je stále taký trošku sprofanovaný v očiach širokej verejnosti. A moja skúsenosť po tých 7 rokoch je samozrejme iná, lebo tých ľudí poznám a to sú naozaj že super kvalitní a vynikajúci ľudia. Len im treba vytvoriť kvalitné podmienky, kvalitné prostredie. Nie je to o peniazoch. Nie je to o peniazoch. Tí ľudia nepotrebujú zarábať ťažké peniaze. Oni chcú robiť niečo kvalitné a chcú vidieť za sebou výsledok. To je pre nich o mnoho väčšia motivácia ako možno 200-300 eur viacej na výplatnej páske. Hovorím tak z brucha, čo mi zrovna napadne. Nie som tak výborne pripravený, za čo sa ospravedlňujem, ale to mesto je taký úžasný živý organizmus, ktorý vie krásne fungovať v prospech obyvateľa a občana. Možno mi nahoďte ešte nejakú tému, čo vás tu v Bystrici trápi. Spomínali ste sociálne služby, ja viem, čo k tomu poviem, k sociálnym vecam, a možno aj k tomu priemyslu. Nám v Nitre prišiel ako taký nechcený dar v roku 2015-16 priemyselný park, prišla veľká investícia Jaguar Land Rover, ale v tom čase bola v Nitre nezamestnanosť na úrovni 3-4%, skoro žiadna. Proste každý, kto chcel pracovať, tak pracoval. My sme vedeli, že nevyhnutne budú musieť prísť zamestnanci a pracovníci z iných krajín. Keďže sme to anticipovali, tak sme sa na to nachystali. My sme zriadili tzv. Komín, to je Centrum pre vzdelanostnú a pracovnú mobilitu. Inými slovami, keď to preložím do ľudskej reči, ľudia, ktorí sem prichádzajú či z tretích krajín alebo z Európskej únie študovať alebo pracovať, tak sme pre nich vytvorili také integračné centrum, ktoré im pomáha sa v tom meste etablovať. No okrem toho, že sme im pomohli sa začleniť do spoločnosti tým ľuďom, ktorí prichádzali do toho strategického parku, do toho Jaguaru, tak o pár rokov neskôr vypukla vojna na Ukrajine. Tým, že sme boli predpripravení, tak sme dokázali veľmi efektívne v tej krízovej situácii, v tejto náročnej sociálnej otázke, ekonomicko-sociálnej pomáhať aj tým prichádzajúcim Ukrajincom. A tá Nitra bola schopná vstrebať, dneska máme v Nitre okolo 10 000 Ukrajincov. Takže dokázali sme v takto náročnej situácii ako samospráva vlastnými silami pomôcť v takto náročnej otázke. Takže je toho veľa, čo samosprávy vedia spraviť, keď sa chce. Je na to ale potrebná tá zmena, ktorá vie prísť jedine vo voľbách. To znamená, že pokiaľ vy máte tú energiu a chuť a to, že ste tu, tak je nejakým prejavom toho, že máte, tak pomôžte a toto mesto viete posúvať spoločne s Tomášom alebo s ľuďmi okolo neho milovými krokmi vpred. A ja vám v tom držím palce.